Zdanlivo dokonalé manželstvo. Je mi zle už len pri pohľade na ňu. Zdanlivo dokonalý domov. Musíme vždy počúvať takúto nemožnú muziku? Stačí sa však iba bližšie pozrieť. Jenny, dnes som dal výpoveď. Už nikdy nediktuj, čo mám robiť. Je to jasné? Oscarový film režiséra Sama Mendeza. Kedy sa s tebou stala taká suchá? Ja! Tuším, že cvičíte. Hačia, sa ti svalí? Nemohol by si ma poumývať. Americká krása. Vo štvrtok o 22. na Jednotke.